Dneska som tešila videa, jak som slúbila. Dneska natočím zajtra, alebo pozajtra pracujú, tak už natáčam. No, takže tu sme jak skončili, tu je naša hodinka, no. A dneska Ela na víkend, ale zajtra Ela bude mať školu zase. No, takže už je ráno. No a rodiči už stávajú, lebo oni musia asi navariť dačo, ne? OK, no, takže oni sa ešte zatiaľ rozprávajú. Tak. Super. No, a naša Ela ešte spí, lebo ona je spáci dievčat. No, ona vždycky spí, no. Takže dačo je uvariť mamka Bela. Takže, čo by som také uvarila? Asi kto to? Si radšej sedem tu na. Tak, super. Už sa varí meso. Takže super. Tak. Super. Toto. Takže ešte to posolím. Tak. A ja s tým to môžem posoliť. Ježiši, nie. Tak. Takže mám tu dve fľašky. Hej, lebo oni si kúpili dve fľašky. Takže Ela určite bude chcieť zase chléb s tým džemom, jak to ona má rada. Tak. Champánové tu. No, takže ona bude určite chcieť toto i ja. Takže ty čo chceš? Kávu? Dobre, tu máš, dám ti to, tak toto. Dám ti tam i mlieko, jak ty to máš rád. Super. No a ty si počkaj, čo si ty chcel? Ty si chcel jaj. Tak. Aj si chcel, čo ešte si chcel? Ježiši, meso. Ja som zabudla uvariť meso, ja som ťučko. Mala som to uvariť tu s tým, s kúhou. Ela stále spí, ona je normálne jak spachtuš. Hej, Ela je spachtuš. Joj, mesko mi tu hodí. OK, tu máš. Tak, super. Tak. Mama, neviem, prečo som dala stopku. No, takže. Tak. A ešte ona. Počkaj, ešte Ela, to ona je tu zostať. Tak. Ona to má zase tak. No takže, už si môže sadnúť. Áno, už si sadám. OK. Tak. Dobré ráno. Oni už stanuli. Ja som mali spachtu určite. No, takže si dám na sebe túto masku. Tak. Super, idem urobiť jogu. Alebo nie, počkať. Ježiši, nevidím. Takže ja si toto dám. Tak, super. Dobré ráno, konečne si stanula.
My už tu jedávame. To máš jesť. Toľko, že nemôže byť zostane. No, môžeš jesť. Dobre, takže my sme dojedli. Umieš to? Ja teraz dneska nemôžem. Čo si zabudla, že dneska mám to ten tréning? Ja som zabudla. No, dobre, tak. Ňam. To je obľúbená marshmallowka. No to bude 3 marshmallowy. OK, no, takže ja musím si umyť zuby, dovidenia. No, takže mám si začať vlasy, super, mám cop. Super. Na dneska to bude toto. Hej. Ja chcem toto. OK. Nechápem, prečo nič nemôžem zobrať. Ježiš, jednu kefku nemôžem zobrať. Normálne mi to neviem, prečo mi to buguje strašne. Dobre, no takže. Dáme tu na tak. Poháriček. Super. Super, tak. OK. Tak. OK, takže vyberám si toto. Takže OK, no, takže super. Urobila som to konečne. Super. Super. No, takže koľko hodín? Už je 1 hodina. No, dobre, super. Presne. No, takže. Dneska idem do obchodu, hej. Môžem teraz ubiť to. Takže ja to preskočím, aby som to mala za sebou. To tak. OK. Všetko už je poumielané. To je divné. Ste to videli ľudia? Dobre, sa to zabugovalo. No takže ideme do obchodu, pekne. Tak, super. Ja už idem. Tak, je to jeden s maskou. Počkaj. Zabudla som. Chcete mi potom môžete volať, ale ja teraz nemám časok. Dobre, my ti budeme volať. Dobre, David. OK. Takže Ela ide nakupovať veci, potraviny.
sme mali všetko. OK, pekná obrazovka. Dobrý deň. OK. Počkať. Ježiši. Môžem sa vás opýtať, že počúvate asi tú masku? Si nemusíte starať, nie ešte, to je taká maska, aby som bola krajšia. Jaj, dobre, dovidenia. OK. Je to bazdienie, počul sa všetci, mi pýtajú, že čo. Čo je toto za to? Boty. 50. Super. To je ďalšie? Čo to vlastne toto robí? To je bazdienie, ďalšie. Ale spôvodne ma zarobené, no. No takže. No to je bazdienie. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže. Ja som si radšej nejakého peta kúpila. No. Počkať, to by som... Potrebujem toto. OK, no takže čo by som kúpila? Počkaj. Toto... Počkaj, povedala, že už neblokol. Áno. Tak... by som... Ja by som z toho zobrala. No takže ja to tu berem. No, takže ešte čo? Čakaj, ešte. Super. Takže, to je všetko. Ešte mi zablokovať toto. Ježiši. Kúpať. Tu 10 eur, zapadím s kartou. Píp. Dobre, ďakujem, dovidenia. Takže ľudia, naša malá